Dobrý deň. Zdravím vás pri sledovaní prvej školy o kúpeľniach. Dnešnou témou sú vonkajšie vyrývanie. Ak sledujete prostredníctvom sociálnych sietí a zaujíma vás téma kúpeľne a wellness vybavenia, chcete ušetriť svoj čas, peniaze a dozvedieť sa všetko podstatné, sledujte aj ďalšie tematicky rozdelené videá a články priamo na stránke prvej školy o kúpeľniach. Trh s výrivkami sa za posledných 5 rokov výrazne rozšíril a rozmohlo sa kopírovanie dizajnu a spôsobu prezentácie značkových kvalitných výrobcov medzi dovozcami lacných, akože kvalitných výriviek. Takže je veľmi ťažké rozoznať, ktorá z výriviek je skutočne hodná vašej pozornosti a vašich peňazí. Našťastie existujú spôsoby, ako sa zorientovať vo výrivkách, ako určiť, ktorá je tá správna pre domáce či profesionálne použitie. O týchto veciach sa bežne nehovorí, no ja vám dnes tie tajomstvá odhalím. Prezradím vám dôležité informácie zo sveta výriviek a podľa nich sa už sami rozhodnete, aká výrivka je tá správna pre vás. Začnite prvým pohľadom na vaňu a do jej vnútra. Keď sa pozriete pod kryt vane, mala by mať nerezovú konštrukciu. Vyrábajú sa aj oceľové alebo dokonca drevené, ale tie neodporúčam, ak sa teda nekupujete výrivku na 2 alebo 3 roky. Konštrukcia nesmie zrdzavieť. Nesmie v nej byť mokro a nesmie prenášať vibrácie. Mala by byť uložená na silen blokoch, podobne ako motor v aute. Konštrukcia slúži na to, aby celoplošne rozložila váhu výrivky na podklad, takže je to veľmi dôležitá časť výrivky. Keď sa pozeráte na vaňu z vrchu, vidíte jej skelet, akrylát a kryt. Skelet by mal byť samonosný a masívny, musí vám slúžiť roky, uniesť váhu vody aj vás. Najjednoduchším porovnaním je porovnanie váhy prázdnej vane. Výrivka pre 5 osôb by mala vážiť zhruba 500 kg. Pri takejto váhe si môžete byť istí použitím masívnej formy, za ktorou si výrobca stojí a potvrdzuje to predĺženou záručnou dobou. Na povrchu skeletu je akrylát. Vrchná, veľmi dôležitá vrstva vane a treba dbať na jeho kvalitu, ktorú spoznáte hlavne garantovanou životnosťou a teda záručnou dobou, počas ktorej vám predajca dáva garanciu, že akrylát nezačne praskať vplyvom slnečného žiarenia alebo meniť farbu. Určite by sa vám nepáčilo, ak by sa z modrej výrivky po 3 rokoch stala dúhovaná bielomodrá, v horšom prípade s popraskaným povrchom. Skelet vane je z vnútornej časti izolovaný nástrekom izolačnej peny. Izolácie vane má byť na vani. Nesmie byť zastriekané úplne všetko, čo môžete vidieť pri lacných kópiách výriviek, keď je jednoznačné, že výrivka je vyrobená čo najrýchlejšie a čo najlacnejšie. Aby bolo možné v prípade servisu vidieť, odkiaľ začala výrivka pretekať a aby mohol technik jednotlivé súčiastky ľahko vymeniť, hadice a zadná strana trysiek nesmú byť zapenené. Ďalšia izolácia musí byť po celom obvode výrivky a samozrejme na jej dne. Izolácia slúži hlavne ako protihluková a tepelná. Väčšina z vás chce výrivku umiestniť vonku, či už na štrk, zámkovú dlažbu, alebo rovno na trávnik, ktorý je potrebné spevniť minimálne s štrkovým lôžkom. Dôležité je ale položiť ju na vodorovný podklad. Kvalitné vane sú kvalitne izolované dokonca aj proti hlodavcom, ktorí ak sa dostanú do vnútra vane a rozhryzú vám hadice, káble a izoláciu, spôsobia veľké škody. Preto si preverte, či je vane izolovaná aj proti hlodavcom. Termokryt. Termokryt výrivky by mal byť vystúžený, ľahký a s vysokou nosnosťou pre prípad veľkého množstva snehu, alebo pri niektorých máte dokonca možnosť ležať priamo na výrivke. Termokryt neslúži iba ako ochrana proti nečistotám, ale hlavne ako tepelná izolácia, nakoľko hladinou vody uniká najviac tepla, je to viac ako 90%. Prejdem ďalej k elektronike. Elektronika je časť výrivky, ktorá vám šetrí peniaze. Kontroluje výrivku a zabezpečuje, aby si výrivka sama neublížila. Dbajte na to, aby bola časovo riadená. Ak budete mať výrivku doma už napríklad 10 rokov v celoročnej prevádzke a pôjdete na zimnú dovolenku, môže sa stať, výrivku necháte doma uspatú a ako to už býva zvykom, práve vtedy sa vám pokazí ohrev, čiže výhrevná špirála vo výrivke. Ak nemá výrivka profi elektroniku, tak jednoducho zamrzne, čo vám spôsobí veľké škody. Ale ak máte profi elektroniku, ktorá zaznamená pokles teploty pod 7 stupňov a automaticky spustí obehové čerpadlo, to vám zabráni, aby výrivka zamrzla, pretože voda v obehu nezamrzne. A po návrate z dovolenky zistíte, že ohrev nefunguje, zavoláte servisného technika, ktorý vymení špirálu a fungujete ďalej. Profesionálna elektronika vám dokáže ušetriť peniaze, a to tým, že má módy, teda režimy, ktoré si viete nastaviť. Opíšem 3 dôležité režimy spomedzi viacerých, ktoré vám profi elektroniky ponúkajú. Základom je štandardný režim, ktorý funguje v podstate ako tempomat v aute a používa sa hlavne v zime. Je mu jedno, či je -20 alebo 10 stupňov Celzia.
Ak vy máte nastavenú teplotu vody 38 stupňov alebo 40 stupňov, elektronika udržuje túto teplotu za každú cenu. Ďalším režimom býva ekonomický režim, ktorý vám vodu ohrieva iba počas doby filtrácie, napríklad 2 hodiny ráno a 2 hodiny večer, alebo iba 4 hodiny večer. Takže ak je leto a svieti vám na termokryt slniečko, ktoré vám vodu zohrieva, ohrev sa zapne iba v noci pri filtrácii. Tento režim vám výrazne šetrí peniaze. Ďalším výborným režimom býva sleeping. Tento režim je ideálny, keď idete v lete na dovolenku, alebo jednoducho viete, že výrivku najbližší týždeň-dva nebudete používať. V tomto režime výrivka iba filtruje. Ohrev je úplne vypnutý. Tým, že voda sa pár hodín denne filtruje, je zabezpečené, že sa vám nepokazí. A keď sa rozhodnete znovu výrivku použiť, prepnete len režim a výrivka sa doohreje, prefiltruje a zhruba za 5 hodín sa môžete kúpať. Ku komfortnému používaniu patrí aj kvalitný systém ovládania. Existujú ovládacie systémy, ktoré sú ovládané telefónom. Na ovládanie cez telefón sa pripájate cez jednoduchú aplikáciu, čo je ďalšia výhoda, ktorá vám ušetrí peniaze. Často sa môže stať, že si pripravíte výrivku na večerné kúpanie, ale v priebehu dňa sa rozhodnete, že z nejakého dôvodu do nej nepôjdete. Stačí, ak výrivku prepnete do iného režimu diaľkovo cez telefón. V opačnom prípade si zas uspatú výrivku prebudíte a pripravíte na kúpanie bez toho, aby ste pri nej museli byť. Najväčšiu spotrebu má výrivka pri ohreve, hlavne studenej vody, kedy ju zohrievate z 15 na 38 stupňov. Preto odporúčam bezchlorovú chémiu, ktorá za pomoci ionizácie a filtrácie udržuje vodu čistú. Je to výborné pre deti, nevysušuje pokožku, nezapácha a nie je potrebné sa osprchovať po kúpaní. Chlór je v súčasnosti už zastaralá forma dezinfekcie. Voda vám môže pri kvalitnej bezchlorovej chémii a filtrácii vydržať približne 1 rok. Najmodernejšie výrivky majú zvýšený výkon filtračného čerpadla zväčša zo 100 na 400 W, čo zabezpečí, že nie je potrebné filtrovať 24 hodín denne, čiže non-stop, ale stačí 2 až 4 hodiny. Nakoľko filtrácia stiahne všetky nečistoty do filtrov omnoho rýchlejšie a pred samotnou filtráciou je dôležité, aby výrivka vodu rozvírila, spustila všetky čerpadlá, tým sa dostanú aj nečistoty z dna výrivky do filtrov. Prejdime teraz k samotnej masáži. Pri výbere výrivky je dôležité, aby poskytovala masáž celého tela, nielen niektorých častí. Ramená, krčná chrbtica, chrbát, bedrá, stehná, lítka a chodidlá sú časti tela, ktoré musia byť jednoznačne vymasírované a výrivka musí byť na masáž týchto častí tela prispôsobená. Je dôležité, aby mala miesto na odkladanie rúk dostatočne široké, sedáky a ležadlo, ktoré vyhovujú vašej výške. Vyhľadajte výrivku, ktorá má madlo na bezpečné vchádzanie aj vychádzanie. Všetky masáže by mali mať reguláciu intenzity. Dobrá výrivka je, keď máte možnosť spúšťať si motory jednotlivo. Ak idete sami do výrivky, spustíte si iba to, ktoré chcete. Nemusí ísť kompletne celá výrivka. Každé sedadlo alebo lehátko by malo mať samostatnú reguláciu intenzity masáže. Niektoré dokonca nastaviteľné a medzi sebou zamieňateľné trysky, čo znamená, že si môžete na každom mieste o výrivke nastaviť inú masáž a postupne, zhruba po 5 až 10 minútach, ich striedať. Väčšina výriviek je doplnená o perličku. Perlička nemasíruje. Je vo vani kvôli tomu, aby navodila atmosféru výrivky a aby ste mohli vo výrivke zostať dlhšie. Nakoľko masáž vám môže prekážať už po 15 až 20 minútach. Pri niektorých vaniach nájdete aj oddychové sedadlo bez masážnych trysiek. Nedajte sa teda oklamať počtom trysiek vo výrivke. Rátajú sa iba hydromasážne, vzduchové nie. Tie vás nemasírujú. Tým nevravím, že nie sú dôležité, pretože navodzujú atmosféru výrivky, rovnako ako chromoterapia, ktorá má najčastejšie 8 režimov zmeny farby, ich automatické striedanie a možnosť vybrať si obľúbenú farbu. Osvetlenie vo výrivke je ako rádio v aute. Navodzuje vám ten skutočný pocit oddychu, relaxu vo výrivke. Akú značku odporúčam? Poznám niekoľko dobrých firiem, ktoré predávajú alebo vyrábajú vonkajšie výrivky. Najlepšie skúsenosti a referencie od zákazníkov a technikov mám na firmu Spa Studio. Druhá firma, ktorá má o mnoho menšiu ponuku, ale za to kvalitné výrobky, je česká firma Tejko. Toľko v krátkosti o vonkajších výrivých vaniach. Dúfam, že som vám pomohol a odpovedal na mnohé otázky. A ak máte ďalšie nezodpovedané otázky, som tu pre vás. Píšte mi mailom na lukaš@arter.sk alebo využite chat priamo na stránke. Ak sa vám video páčilo a myslíte si, že by mohlo pomôcť aj ďalším, zdieľajte ho. Ďakujem za sledovanie a prajem vám krásny zvyšok dňa.